Akciové trhy majú za sebou najlepší štvrťrok za posledných 5 rokov. V druhej polovici roka sa dočkáme poklesu úrokových sadzieb. Zmiešané fondy pod správou KBC Asset Management vďaka vyváženej stratégii prinášajú výborné zhodnotenie. Vitajte pri aprílovom vydaní investičného zoomu finančnej skupiny ČSOB. Akciové trhy majú za sebou vydarený štvrťrok a opäť prepisovali nové historické rekordy nielen v Spojených štátoch amerických, ale aj v Európe. Hlavné americké akciové indexy za prvý kvartál vzrástli o 5 až 10%, európsky akciový index Stoxx Europe 600 si pripísal takmer 7% rast. Trhy ženie nahor klesajúca inflácia, očakávania zmeny súčasnej prísnej menovej politiky centrálnych bank a naďalej aj téma využitia umelej inteligencie. Poďte sa s nami bližšie pozrieť, čo všetko sa udialo na svetových finančných trhoch a ako na tento vývoj reaguje KBC Asset Management pri správe vašich investícií. Široký americký akciový index S&P 500 si za prvý štvrťrok pripísal viac ako 10% rast, čo bol najlepší výsledok od roku 2019, pričom rástol v každom mesiaci. Najviac sa darilo akciám spoločností z komunikačného sektora, ktoré zhodnotili o viac ako 15%, darilo sa aj IT spoločnostiam a firmám z energetického sektora, ktoré narástli o 12%. Naopak, nedarilo sa spoločnosti Tesla, ktorej akcie si pripísali vôbec najväčší pokles zo všetkých spoločností zahrnutých v indexe a vypadla tak spomedzi top spoločností v tzv. Magickej sedmičke. Akciové trhy tak pokračujú v prepisovaní historických maxím a v eufórii sú nastavené na ďalší rastový scenár, ktorý akoby nič nemalo narušiť. Pohľad do histórie nám ale potvrdzuje, že aj napriek rekordným rastom je v investovaní dôležité vždy konať rozvážne. Žiadny rast totiž netrvá večne a určité kolísanie cien akcií smerom nadol je prirodzenou súčasťou vývoja finančných trhov. Ku korekcii, teda poklesu trhov o viac ako 10%, dochádza priemerne raz za 9 mesiacov. Preto je dôležité, aby sme ako investori dôverovali zvolenej investičnej stratégii, dodržiavali odporúčaný investičný horizont a nerobili unáhlené rozhodnutia pod vplyvom emócií. Využite bezplatné investičné poradenstvo skúsených odborníkov na ktorejkoľvek pobočke ČSOB banky a poraďte sa, ako sa správať v čase kolísania finančných trhov a dosiahnuť tak čo najlepší výnos z vašej investície vo fondoch pod správou KBC Asset Management. Dlhopisy boli v poslednom období značne rozkolísané a výnosy raz klesali, inokedy stúpali v reakcii na zverejňované dáta z ekonomík a vyjadrenia predstaviteľov centrálnych bank. Hoci inflácia pokračuje v klesajúcom trende, najmä v Spojených štátoch môžeme vidieť spomalenie jej poklesu a tamojšia centrálna banka zrejme pristúpi k znižovaniu sadzieb neskôr, ako sa čakalo. Napokon sa po veľkonočných sviatkoch situácia predsa len upokojila a výnosy opäť poklesli, keď americká centrálna banka Fed potvrdila, že v tomto roku predpokladá začať cyklus znižovania úrokových sadzieb. Inflácia u nás v eurozóne v marci klesla na 2,4%, čo je najnižšia hodnota za posledné 2 roky. Európska centrálna banka potvrdila, že v rámci výboru guvernérov už prebiehajú rozhovory o znižovaní úrokových sadzieb. V tomto roku by sme sa mali dočkať 4 znížení, celkovo o 1%, pričom prvé zníženie sadzieb by malo prísť už na júnovom zasadnutí. Odlišná situácia je v Spojených štátoch amerických. Vývoj inflácie nie je taký priaznivý ako v eurozóne a inflácia sa zastabilizovala nad 3% úrovňou. Navyše, prevládajúca vysoká zamestnanosť, rast miest a zdražujúca ropa môžu spôsobovať v americkej ekonomike tlak na rast inflácie a americká centrálna banka Fed tak nebude mať dôvody ponáhľať sa so znižovaním sadzieb. Banka predpokladá v tomto roku najviac 3 zníženia, celkovo o 0,75%. Prvýkrát by sadzby mohla znížiť na konci leta alebo v septembri.
Všetko však bude závisieť od ďalšieho smerovania inflácie a vývoja na americkom trhu práce. Na základe prognóz ekonomického rastu a vývoja inflácie očakávame, že v eurozóne sa dočkáme skoršieho a väčšieho poklesu úrokových sadzieb než v Spojených štátoch amerických. Portfólio našich zmiešaných fondov máme na teraz vyvážené. Pri akciách sme zameraní na tie sektory a regióny, ktoré aj doteraz prinášali bezpečné a stabilné zhodnotenie. Máme hlavne akcie spoločností z defenzívnych sektorov, akými sú zdravotníctvo, výroba produktov dennej spotreby pre domácnosti, potraviny a nápoje a európske banky. V portfóliu ale máme aj akcie z technologických spoločností, ktoré naďalej prinášajú nadpriemerné zhodnotenie vďaka umelej inteligencii. Regionálne sme zameraní viac na ázijské, hlavne japonské akcie, ktoré ponúkajú dobrý pomer hodnoty a ceny. Menšiu váhu máme pri amerických akciách, ktoré sa zdajú byť nadhodnotené. V dlhopisovom portfóliu máme kvalitné a bezpečné vládne dlhopisy Spojených štátov amerických a firemné dlhopisy s dobrým ratingom, ale zaujímavé výnosy aktuálne prinášajú aj dlhopisy rozvíjajúcich sa krajín a high yield dlhopisy. Nakoľko v priebehu roka očakávame pokles úrokových sadzieb, viac sme sa zamerali na dlhopisy so stredno- a dlhodobými splatnosťami. Akciové trhy sú na historických maximách a ich ceny sa zdajú byť už nadhodnotené. O to viac by sa teraz pozornosť investorov mala zamerať na dlhopisy, ktoré aktuálne ponúkajú atraktívne výnosy, aké tu v predchádzajúcich rokoch neboli. Keďže centrálne banky vo svete potvrdili znižovanie úrokových sadzieb v priebehu tohto roka, pokles úrokových sadzieb sa prejaví na nárastie cen dlhopisov. Aktuálne vysoké výnosy dlhopisov spolu s výkonnosťou akcií prinášajú atraktívne zhodnotenie zmiešaných fondov a vďaka širokému rozloženiu investícií medzi akcie, dlhopisy a nástroje peňažného trhu sú z pohľadu rizika dobrým kompromisom aj pre opatrnejších či začínajúcich investorov. Spôsob, akým ťažiť z aktuálne vyšších výnosov na dlhopisoch, ponúkajú naše zmiešané fondy, ako napríklad ČSOB rastový a ČSOB vyvážený. Pre investorov, ktorým okrem výnosu záleží aj na lepšej budúcnosti našej planéty, sú tu fondy ČSOB FAIR rastový a ČSOB FAIR vyvážený, ktoré spĺňajú kritéria spoločensky zodpovedného investovania. Najjednoduchším spôsobom, ako využiť aktuálne atraktívny potenciál zmiešaných fondov pod správou KBC Asset Management, je návšteva najbližšej pobočky ČSOB banky, kde vám vyškolení odborníci bezplatne poradia, alebo využite ČSOB Smart Banking na investovanie jednorázovo či pravidelne z pohodlia vášho domova. Ďakujem, že ste mi venovali pozornosť. Myslite na vašu lepšiu finančnú budúcnosť s finančnou skupinou ČSOB a správcovskou spoločnosťou KBC Asset Management. Teším sa na vás pri ďalšom investičnom zoome. Dovidenia.